myslím, že vaša dcéra, že Mary má veľký dar. Som dobrou priateľkou s riaditeľom Akadémie Oaks pre nadané deti. Bude lepšie, ak ostane tu. Pred našimi dverami stojí nejaká pani. To je tvoja babka. No do frasa. Ambiciózna stará mama. Berieš dievčaťu jej potenciál. Mary, vedela si, že je tam chyba. Prečo si bola ticho? Frank hovorí, že nemám opravovať iných. Nik nemá rád chytrákov. Rozpúta boj dospelých. Navrhujeme, aby súd zveril dieťa do plnej starostlivosti mojej klientky. O jej šťastné detstvo. No tak prosím. Nie! Nie! Diane chcela pre Mary obyčajný život. Chcela, aby mala priateľov a bola šťastná. Čoho sa najviac bojíš? Že zničím Mary život. Veľký dar. V sobotu o 20:35 na Jojke.